Firma Giant Fishing sa neustále snaží zlepšovať, posúvať a prinášať vám kvalitné produkty za rozumnú cenu. A tak vám s potešením chcem predstaviť prvý model svojho druhu v sortimente Giant Fishing a je to lehátko s integrovaným spacákom s názvom Slip System RVX. Materiály použité na tento slip systém vychádzajú z nášho najúspešnejšieho spacáku RVX, takže o pohodlie, príjemnosť a vodeodolnosť 100% máte postarané. Po bokoch nájdete kvalitné hrubé zipsy a potom, ako si ho pekne odzipsujete, sa vám naskytne pohľad na túto nádhernú, hrubú, polstrovanú flisovú madrac. V spojení s týmto horným, hrubým spacákom zažijete totálne maximálne pohodlie na rybách až do komfortnej teploty minus 15 stupňov Celzia. O ďalší komfort, ktorý som nespomenul, sa postarajú zipsy prekryté po celej dĺžke lehátka, ktoré zabránia vchádzaniu chladného vzduchu ku vám do spacáku. Jedná sa o 8-nohové výškovo nastaviteľné lehátko a ako môžete vidieť v strede, po krajoch a to si pomocou gumy nastavíte tuhosť vášho madraca, čiže ak chcete spinkať, tak jemne, mäkko, nebudete dotahovať nič a ak máte radšej tvrdšie madrace, tak si to pekne dotiahnete, odstrihnete a spíte ako doma. Toto je historicky prvý slip systém RVX od firmy Giant Fishing a poviem vám už jedno, že makáme na ďalších systémoch, takže niekedy v budúcnosti ahoj a nech sa vám darí. Mám momentálnu váhu 112, ale už to redukujem zo 116. A stratil som sa v tomto lehátku. Toho miesta tu je naozaj veľa a je fakt komfortné, takže už len nech sa nám trošku oteplí a môžeme ísť k vode. Ahoj!